to je poriadny podfuk. Samozrejme, miláčik. Ten najväčší. Skvelá hudobná komédia, v ktorej sa na javisku objavia trojčatá, ktoré trojčatami nie sú. Paroháč s vernou manželkou a kocúr, ktorý kradne deti. V hlavných úlohách s Andreou Kvašňovskou, Markom Majeským, Majom Labudom, s hudbou skupiny Hex a v réžii Nikitu Slováka. Ak podfuk, tak v teatre Wüstenrot budete plakať od smiechu.